Takže, čauti, tu je Valker. No však sa postav a tu je Crazy Stevie a... Áno, postav. Ja vidíš, nemám vidieť. Tu je Valker a Crazy Stevie. A dneska ideme natáčať Challenge, oil challenge. Extra Virgin. Ty si ho prežite? Podľa neho starý 50 rokov, ja až tak neverím, ale... No tak keď si to dáš do ústa, si kapeš, že? Pradedo. No však aj ty si pradedo. Aj ty si daj. No Nejak chili. no ja si tiež idem dať. Ja som pradedo. Je to žlot. Áno, je pradedo. Ja som to počula. No takže 3, hej, 3, 4. Dobre. 3, 4. Ja ťa vidím. Ja som toho už mal. Ja ťa zabijem. No bez myšky. No rob, Kiko! Staré sa, však ty si daj prvý, ja som mal prvý čili. Ja ťa zabijem. Vieš čo, ty si radšej ani nedávaj. Je? A tak do prdele. Áno, je to husté. Áno, prehutne, nevyplúvaj, jasné. Pane Bože, to ani Wizard nezastaviteľný hacker tu ťa nie tomto... Uj, to asi tá... To bola taká hnusná tá lyžička. Uj. No dovol. Dobre, to je tvoja lyžička. Nebola až taká hnusná. Ale strašne, ale bolo to blbé, bolo to hnusné, fuj. Ale zože to, musíš to zožrať. No ja to nedokážem, veď ja som bogta. Toto by bolo všetko pri dnešnom videu. Zdraví. To je všetko, ne? Toto by bolo všetko pri dnešnom videu. Majte sa dobre. Sponzorom ukazujem Virgin Olej. Majte sa dobre. Fuj, reklama. Reklamistov tu nechcem. No, nie reklamistov, ale ty čo... Aha, čili zo včera. No tak majte sa dobre. Nie, nemajte sa dobre, majte Ty sa to buď povedal. Majte sa Ty čo hovoríš mojim divákom? Majte sa zle, lebo ešte sme začali. Hej, čo tu ešte? Ale my sme to našli, dámy a páni. Nevadí, ty môžete. To sa to vysušilo, nie za deň. Sušené čili sa vysuší. Ešte viac, nie? Pane Bože. Dobre. Takže ľudia, 2 challenge v jednom. Chili bonus a ja mám 3 challenge v jednom, takže toto bude 5 challenge v jednom. 4 Ola. Chili len také tam už bola. Posledné. To je unikátne. OK, 4. Nie, ty si Valker TV, to moja... Leo, toto, on si ma milý s jedným, lebo tak skoro ešte vyzerám, no tak. No hej, Ideme, 3, 4. to som mal včera. Ty si ho tiež nezjedol. Nezvedol, bo ani ty. No, ale tento. Sa tváril, že si ho zjedol a ty čakal, že ja ho zjem. Veď hej, ale ty som ho tiež nezvedol, to by si ho tiež nezvedol. Nie, pretože ja som ho zjedol včera a ty si ho včera nemal. Ja som mal včera 2. No, pretože si zle natočil prvé video. Majte sa dobre! Nevypínaj batérie, nevypínaj to! Majte sa dobre, diváci! Uvidíme sa pri ďalšom videu s týmto šialencom. Čaute!